vás pri tomto videu a dnes si ukážeme, ako sa dá sledovať Classic View bez nejakých problémov a to jednoducho takže dúfam, že zminimalizujem výhovorky typu nemám ako pozerať doktora Who a podobne. Takže rozdelíme si to na dve hlavné časti. Čiže online a sledovanie z lokálneho disku. Takže online môžeme pomocou Dailymotion a tu si zadáme diel, ktorý chceme práve pozerať, napríklad Timelash. A už tu máme, tu je presnejšie rozkuskované po viacerých partov a tu máme napríklad druhý part a tu si nájdeme hneď aj prvý part. Klikneme a spustíme a už nám všetko beží. Tak. Ďalší spôsob, ako sledovať online, je z blogu The Children of Gallifrey, ktorý máte v popise a ten je s českými titulkami. Upozorňujem, Dailymotion nemá české titulky, lebo to väčšinou nahrávajú Angličania a možno sú tam niekedy buď talianske titulky alebo španielske som tam tiež objavil. Dobre, takže teraz sledovanie z lokálneho disku. Z lokálneho disku môžeme pomocou torrentov a to je najjednoduchšie, čiže dáme si obľúbenú stránku Pirate Bay a tu si napíšeme, napríklad chceme prvú sériu, takže Doctor Who 1963 Season 1. Treba použiť dobré tagy a tu už máme Complete Season 1. William Hartnell, tu väčšinou hodí nejakú reklamu, ale tu môžeme ignorovať a už tu máme torrent. Potom ďalší spôsob je stiahnutie z Uložto. Pôjdete na Dr.Who.cz, Classic, si dáte napríklad Alex a tu máte odkaz staviť SD a tu už máme epizódy, presnejšie party a tie už môžeme jednotlivo normálne stiahnuť. Tak a normálne to môžeme stiahnuť. Tak teraz ste mohli vidieť menší strih a to, lebo mi spadol nahrávací software. Takže ďalší spôsob je spojený s Dailymotion a to je, že som už hovoril, že na Doctor Who CZ sú iba preložené epizódy, čiže teoreticky posledné Mark of the Rany a TV Movie Survival. Takže pôjdeme na Dailymotion.com. Napíšeme si napríklad ten Timelash, čo sme hľadali. Si zvolím ten druhý part. Okopírujem adresu a pôjdem preč, aby nech sa mi to nespustí. Takže, a teraz pôjdeme na stránku convert to mp3.net. Zvolíme si, vložíme adresu, tu si zvolíme, aký formát chceme, doporučujeme mp4, nech je to univerzálne, alebo taktiež v AVI môžete, tu budete mať convert a tak, áno, že je to viac než 40 minútové a nepodporuje to AVI, takže musíme cez MP4 a tu už sa nám konvertuje, vidíte status stiahnutého videa
100 a môžeme už kliknúť na download a už by sa nám to stiahlo. Takže toto je ďalší spôsob a veľmi výhodný, lebo na Dailymotion sú väčšinou kvalitné verzie, čiže nie sú tam nejaké rozkockované a tak podobne a sú tam v celkom vysokej kvalite. Dobre, ďakujem, že ste sa pozerali na toto video, dúfam, že sa vám páčilo a my sa uvidíme pri ďalšom videu a dúfam, že vám to pomohlo a dúfam, že sa obmedzia tie otázky typu neviem, kde sledovať Classic a neviem, odkiaľ ho stiahnuť a z úlož toho nechcem stiahovať. Tu je 146 MB, čo je veľmi malá veľkosť a tak. Takže ahoj.